Koliko máš rokov, chlape? 35. 35. A to znamená, ty si vlastne komplet na vozíku odkázaný na starostlivosť manželky. No. A len priateľka, ona sa stará mne. Jaj, pardon, manželky nie. Manželky nie. Priateľka. Si povedala, že nevadí. Nevadí. Nevadí, že nie sú manželia? Nevadí. Ale hlavne, že sa ľúbia. To si pekne povedala. Ľúbia sa veľmi. Áno. Say something, I'm giving up on you. Na tebe zostali vlastne aj chlapské práce, dá sa povedať. Máš toho veľa? V podstate jeho otec, dedo, my ho voláme dedo, no. On mi narúbe drevo, ja si ho nanosím tam dole do pivnici a každý deň topím, čistím. Keď treba dať čo ťažšie pomôcť, tak poprosím otca, ale aj to robím, áno, však treba. No proste pristali ti na hlave aj také tie, ako sa hovorí, že klasické chlapské roboty. Je toho veľa. Neviem, niekedy fakt som aj ja taká, že si myslím, že to nezvládnem, ale myslím hlavne na deti a aj na Maťa, že to musíme dať. Neviem, sú také dni, ale trošku tak sa zamyslím a idem ďalej. Že to musím dať, musím to zvládnuť a nie je v podstate na výber, keď chceme, aby táto znovu chodil. Čo je pre vás taký najdôležitejší sen vašej rodiny? Aby tatík konečne sa postavil na nohy. Prečo ste sa nevzali? Tak my sme chceli len, no keby sa toto nebolo stalo, tak už sme svoji. A na vozíku nepripadá do úvahy. Prečo? Ide to aj o to, ide aj o tie financie, ona bere asistenciu na mňa. A z tých asistenčných peniazoch, čo mám, tak si môžem platiť rehabilitácie. Adelu nie, bo Adelu si človek nemôže dovoliť, strašne drahé, čo by bolo dobre, ale to by dosť dlho trvalo, že by si človek takú položku peňazí našporil. Tak je to taký zákon, je to, hej, lebo keď človeku sa stane úraz a sú manželia, tak už manželka je povinná sa starať o manžela. Je to jej povinnosť a či jej dajú 200-300 eur, to nikoho nezaujíma.